Ahojte priatelia, vítam vás pri mojom úplne prvom YouTubeovom videu a poďme na to. Myšlienku založiť si YouTube kanál som mala už dlhšie. Najskôr som si založila Instagram, ale teda tam asi algoritmus moc nebude mať rád, nakoľko myšlienky, ktoré by som vám chcela predať, sa nezmestia do 50 sekundových reelsov. Takže som hľadala a hlavne som sa odhodlávala sadnúť si pred kameru a rozprávať. No ale teda som Lucia, momentálne som na rodičovskej dovolenke, ale inak som učiteľka. A už počas štúdia na vysokej škole som objavila čaro Montessori a teraz svoje informácie a zručnosti, ktoré som nadobudla, či už na dvojročnom Montessori kurze, alebo následne aj počas práce v škole na rôznych školeniach, či už o rešpektujúcej výchove, rešpektujúcej komunikácii, a ďalších celkom fajn výchovno-vzdelávacích kurzoch a seminároch a školeniach. A všetko som to nejak tak spojila a teraz by som to chcela predať aj vám. No a všetky tieto informácie som najskôr v praxi testovala na mojich prvákoch, respektíve prvákoch a štvrtákoch, nakoľko som na prvom stupni. A teraz pretavujem tieto najmä Montessori a prvky rešpektujúcej výchovy na rok a polročnej dcérke. A do toho som ešte objavila čaro znakovania, čiže to sa s tým Montessori a s rešpektujúcou výchovou takto všetko spojilo a rada by som sa o to s vami podelila, nakoľko keď sa o tom rozprávam aj kamarátkami, ktoré majú podobne staré detičky, tak sú niektorými informáciami naozaj prekvapené, niektorými nadšené, a čo som veľmi rada, ale na druhej strane ma to trochu mrzí, že pre mňa sú to nie úplne nové informácie a už také bežné informácie, a pre niekoho to môže byť niečo nové. No a preto vlastne vznikol aj tento profil. Verím, že si tu nájdete nejaké tipy, triky, či už z Montessori prostredia, alebo o rešpektujúcej výchove, rešpektujúcej komunikácii. A nemám úplne rada vetu typu, že výchova sa v dnešnej dobe moc preháňa. Myslím si, že chvála Bohu, že sa konečne výchova rieši aj vo veľkom, nakoľko nemusíme ísť až tak do histórie, aby sme videli, čo spôsobuje, keď sa výchovanie rieši. Víte, generácia našich rodičov, našich prarodičov, to nemám nikomu za zlé, ale už máme výskumy a vieme, že tá výchova nebola úplne 100%. No a práve od toho som tu, aby som vám možno ukázala nejaké tipy, triky, ako sa dá komunikovať s rešpektom práve aj so staršou generáciou a ukázať im nejaký pohľad na našu výchovu. A myslím si, že to je veľmi dôležité, nakoľko už aj Montessori tvrdila, že ak chceme lepšiu budúcnosť a lepšiu spoločnosť, tak treba začať u detí. A ja sa s tým plne stotožňujem, nakoľko keď chceme mier a lásku, musíme ju vštepovať do detí, ktoré vlastne budú tvoriť ďalšiu generáciu. A myslím si, že tá láska a rešpekt v našej spoločnosti stále ubúda a musíme s tým niečo spraviť. No, ale nechcem ísť do takých debkových videí, takže no, čiže to by bolo na úvod všetko. Budem vám veľmi vďačná, keď si pozriete potom aj moje ďalšie videá. Určite mi nechajte nejakú spätnú väzbu, čo by vás zaujímalo, ak máte nejaké informácie, poprípade ak máte iný pohľad na výchovu, tak sa rada zapojím do konverzácie, rada diskutujem s rešpektom aj s iným názorom, takže tak. A neviem, však
či si to vôbec niekto pozrie. Ale určite viem, že si nájdem nejakú tú svoju bublinku mamičiek, babičiek, ktoré chcú robiť veci trochu inak. Ahojte. Momentálne som na materskej dovolenke a ako správna mamička na materskej nemám čo robiť, nudím sa, tak vymýšľam čo s dlhými chvíľami. No a teraz vážne.